Je tu ďalší diel série Scratch Cup. Riešime tu úlohy z oficiálnej stránky súťaže. V časti prípravné úlohy na súťaž. A ideme na úlohu Balón musí prasknúť. Pozrieme sa dovnútra. V projekte je balón a kaktus. Pozrieme si, aké sprajty, aké kostýmy má ten balón. Postupne sa zmenšil, ako keby praskol. Naprogramuj. Po štarte programu sa kakatus, tu má byť kaktus, premení na náhodné, nie premení, premiestni na náhodné miesto v dolnej pravej časti scény. Dolná pravá časť. Balón sa premiestni na náhodné miesto v ľavej hornej časti. Potom, napríklad jednu sekundu, sa balón presúva ku kaktusu a keď naň narazí, splasne a skrie sa. Takže ideme na scenáre. Udalosť. Kliknutie na zelenú zástavku. Balón. Kde ho dáme? Nech sa presunie, alebo nech skočí na súradnice takéto. A bude to náhodná súradnica. Pozrieme si najskôr, keď to spustíme, musíme ten balón ešte aj ukázať, to má byť zlat. Zatiaľ to nechám takto, aby som si vyskúšal, že a ešte treba zmeniť aj kostým. Na úvod bude kostým na balón 1. Spustíme to. Balón má byť v pravej hornej časti. Takže dáme to odtadiaľ, toto je minus 220 až po 0, lebo 0,0 je v strede. Takže dáme si operácie, náhodné číslo x-ové. Bolo tam minus 220, minus 220 až po 0. A y od 0 až po 148. Takže opäť náhodne. Trocha to posuniem, tu mala byť tá 0. Minus 200, nie, x-ová bude od 0, y-ová bude od 0 až po 148. X-ová sú stĺpce, y-ová sú riadky. Vyskúšame to. Je to stále v pravom hornom rohu. Môžeme to urobiť aj pri kaktuse. Tam bude podobný program. Všetko inak bude v balóne. Takže udalosť. Keď kliknem, balón skočí. Nie balón. Kaktus. Kaktus skočí na náhodnú pozíciu v pravom dolnom rohu. Takže opäť operácie, náhodne, a môžeme využiť na to pozíciovanie opäť ten balón, takže bude od 0 až po 224x-ko. Ten kaktus je možno, že väčší, dáme si ten kaktus zobraziť. Takže dáme vzhľad, ukáž sa. Pustíme to, no kaktus je o mnoho väčší, takže bude to takto, 139 od 0 po 139. A ypsilon bude minus 78 až po 0. To troška vyskočí, keď 0 je takto. Možno, že by som mal brať do úvahy tú výšku. Tak minus 78, minus 76 môžem dať náhodne. Minus 76 a dám to po 0. Dobre.
Spustíme to. Balón kaktus. V správnej pozície. Ideme späť na balón. No a teraz tento balón sa ukáže a bude klzať. Klzavým pohybom sa presúvať jednu sekundu na pozíciu toho kaktusu. A teraz budeme zisťovať. Ak sa dotýka, musíme teda do nejakej podmienky, ak. Takže to by malo byť riadenie. Bude sa klzať. A toto neviem, či bude dobré. Ak dotýka sa kaktusu, tak zmení ten balón kostým, takže ďalší kostým. Dáme tam nejaký časovač. Ten časovač už viem, že je v udalosti. Alebo v riadení. V riadení. Počkáme, dajme tomu pol sekundy. Dáme ďalší kostým. Je tu máme. A potom ho skrieme. To je vzlad, skry sa. Ideme to vyskúšať. Vyzerá, že to funguje. Spustíme to znovu. Dobre, týmto končím úlohu menom Balón musí prasknúť.